No ľudia, za chvíľku mi bude pražiť asi slnko, tak si to takto vidím. Takže skočíme ešte tú Q5-ku. Tu v podstate netuším, jak to môže dopadnúť. Keďže na Kalis veľmi som nechodieval. Praštia mi tie prsty. Pozrieme sa ešte na tie nastavenia, akým odštartujem tieto rebríčky. Už sa mi tu odráža v monitore, už je to nepríjemné trochu. Moje nastavenia. Tu na v podstate mám zmenené dve základné veci. A to je indikátor odneskorenia mám zapnutý. To znamená, že vidím tieto milisekundy tu dole. A takisto mám systém usporiadania stránky mám vypnutý. Je to podľa mňa sprosto, že na to ťuknete a to zrazu všetko nahrne na kupu. Proste totálna sprostosť. A už sa mi to podarilo raz nechtiac kliknúť a mal som z toho pekné nervy. Takže takto. Čo tu mám? Kvalitu tienov vypnuté. Zatenie objektu okolí vypnuté. Vylepšená kvalita na celej obrazovke zapnuté. Vysoká kvalita grafiky zapnuté. Myslím, že tam je len kvalitu tieňov, že som si tie nevypol. Je to bola zbytočnosť úplne, na čo to máte mať. Potom mám trošku korekciu jasu mám do plusu danú. A jas asi to tvary mám takto do plusu. Trošku som si to vyťahol viacej. Mám radšej, keď je trošku jasnejšie tá hra, nie úplne tmavá. Hlasitosť mám takto. To mi úplne stačí, v podstate, aby som si vo Windowse počul alebo kolegov na TS-ko podobne, úplne mi stačí na tie zvuky, to počujem, čo tam v pozadí je. Hudbu mal som niekedy takisto ako trošku nižšie som mal zvukové efekty a k tomu som mal ešte hlasitosť hudby. Hlasitosť hudby mám úplne vypnutá, takto sa nachádza klávesnica. Som zmenil len pár vecí, v podstate tu máte, využívate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ja tam 1, 2, 3, 4. Ďalej využívam Q-čko, V-čko a E-čko. Som si prepísal, toto vidíte. S tým, že vlastne ešte mám zmenené napozdravenie na F-ko dané a to som si dal proste preč, lebo väčšinou som to zbytočne len mačkal. Osmičku. Som si to dal, aby som to nemačkal nechtiac. To je asi všetko. Myšku. Mám klasický kurzor, ale je to jedno v podstate. Ale zlatá farba je jednoducho najlepšia. Kurzor je v podstate jedno, niekedy som to takto využíval, nevadí mi ani keď je tam tá ruka. Dobre, takže to je všetko, čo sa týka nastavení, no a môžeme trošku prebehnúť si to kviečko teda. Vezmi to. Ty koko, z červíku a takéto veci. Tu taktiež vlastne neobieham zbytočne celý kruh. To je zbytočné úplne, ale samozrejme, keď chcete robiť na rebríčky, tak vám stačí úplne prebehnúť celý tento kruh, ísť vonku a znova to resetovať, keď chcete len čisto na vody. Je to na vás, čo to dávate celé. Ono práve tá Q5-ka je asi najrýchlejšie Q-čko. Oplatí sa ho v podstate behať aj na tej nižšej obťažnosti. Či pôjdem portovať Q7 Inferno 3? Nie, nepôjdem, ďakujem. Najväčší problém, čo mám vlastne v tej výbave, tak to je to, že stále nemám doriešený ten amulet. To sme sa bavili už dávno predtým, že vlastne odkedy je level 55 stále nemám zložený amulet na kritické škody. A druhý najväčší problém je to, že v podstate tie 5-kové veci sú a nemám kritickú šancu na 80%, ale nejaký, ja neviem, 65 alebo 70, nie som si istý koľko, ale je to menej ako by to bolo potrebné a ten kritikál je hodne, hodne dôležitý. Yeah.
Otulný experiment. Tešilo ma. Surový rubín, OK. Najhoršia príšerka. Aspoň ja ju odežíva neznášam v tejto hre. To je ten škorpión. Keď ma bodne, rozbitý arborom mračený a väčšinu príšerky ma zabijú. Je to hodne, hodne nebezpečná potvora. Opäť hodím vlnou a nemám zlosti. Dá sa mi nastaviť aj na to, aby som vlastne vytváral počnosť zasiahnutých nepriateľov, aby mi pribudla zlosť, ale keď hádžem na jedného nepriateľa, je to úplne nepodstatné, to radšej si fakt nechám na to, na ten útok, jak sa volá, na ten úder zlosti. Čo? Zlo? Aha, zlosti. Na ten úder zlosti, aby mi to dávalo 10 zlosti namiesto 8. Chcete skilly, keď vás zaujímajú, jak to mám rozhodené? Myslím, že stačilo, každý si vie zastaviť video, aby si to pozrel. Aspoň teda verím tomu, že každý to zvládne. Som tam flašičku ležať, ale serem na ňu. Má 4000 poušnou. Spomalenie. Skrátka. Neviem, či je dobré, že mi vybehol rytier tu. Možno aj, možno nie. Neviem teraz, ako začnem ani toho bossa. Nemám ho nejak nabehaného vôbec. Či odpalovať cooldowny teraz. Alebo radšej v druhej fázi, alebo v tretej. Druhá fáza je zbytočná, druhú fázu si nabijem znova cooldown. Odpalím ho teraz. Meter poletí. Charge na stred. A už mi nespraví nič. Preskočil. Zomre. Easy. Dôležité bolo, aby som vlastne ja sa ocitol medzi... keď sa odportuje Kalis, ja sa musím ocitol vlastne medzi stenou a Kalis. Tým pádom sa mi nebude odportovávať do polky mapy. Lebo ona vždycky skáče za chrbát svojho nepriateľa, ktorý je vlastne natiahnutý. Takže aby vám nelietala hore dole po mape, tak vlastne sa musíte rýchlo dostať na druhú stranu od Kalis. Vlastne medzi stenu a ňu. Tým pádom skočí nie za váš chrbát, ale niekde ku vám blízko. Dobre, máme tu Q5 za sebou.
6,55. Slušné. Hovorím, je to super aj farma na tie jadra, alebo na materi fragmenty. Takže pohodka. Dobre, takže zase to máme kvepečku. Uvidíme sa na Morťákovi. Tam je to už trošku väčšia komédia. Prvý drak mi nerobí problém, skôr väčší problém mi robí Silence do toho druhého draka a tí rytieri, čo sa tam nachádzajú. Takže vidíme sa na Q6 za chvíľočku. Čaute zatím, čauky.